dieťa, viem, chýba ti mama, viem, chýba ti tvoj papa je preč. Dal by ti všetko, aby videl na tvojej tvári smiech. Smutok v očiach, slzy na lici musia prestať tiec. Rozprávka nedočítaná, v tom musí ísť zasa preč. Sama v izbe stále nikto nie je tam, najbližší mama, otec nikdy nie sú doma, nie je čas. Preto sa každý večer prihováraš Bohu v modlitbách, praje si, aby prišli za ňou, keď je sama cíti strach. Rodina je všetko, čo na svete má, pri sebe v dobrom aj zlom niečo ako ochranný plášť. Problémy jedného sú problémy všetkých ako dáš, slzy padajú z neba, počuť si zbyť nešťastný pláč. Veci sa zmenili, časom sa len zhoršili, namiesto smiechu s mamou si počúvala krik v kuchyni. Ten čas už nevráti späť, nikto z nich to tak nechcel, vonku je moc chladný svet, vo vnútri o nič lepšie. Otec nazýva to osudom, zbavelo priznať svoju chybu, jeho ego veľmi bolelo. Byť otcom znamená dospieť, postarať sa o rodinu, za dceru kľudne zomrieť, kľudne zajtra, kľudne o hodinu. Učíš sa, prosím, neplač viac, uvidíš, všetko bude fajn. Dvihni tie kutiky úst, mladá dáma, vravím ti, ľudsko neodíde, máte rád. Viem, že mama nie je pri nás a my máme strach z toho, čo sa odohráva v nás. Cítim sa ako blázon, moje bábo, ale ver mi, mama k nám príde zas. Spomína si rok dozadu, ocko bez peňazí, ďalšie Vianoce bez daru, hanbí sa aj keď sa snažil. Nemyslím si, že si pýta veľa, dnes skoro bolo včera. Priala by si, aby ju držal v náručí práve teraz. Ten moment rozplynul sa jak obraz dúhy, túži zarobiť toľko, nech už nikdy nie sú v núdzi. Všetko narobí, chcel by jej dať všetko, čo je slúbil, nikto nezaprie, že rovnaká krv v žilách im prúdi. Všetko niečo stojí, všetko má svoju daň. Drti kariéru, no stratil možnosť vidieť jej tvár. Možno zarobil love, no nik mu nevráti čas, čo mohol byť so svojou dcerou, ktorú nevidí raz. Dary sa kopili, peniaze zmysly odpili, začal vírať tváre cudzích ľudí viac ako rodiny. Uvedomil si, že čas plynie rýchlo, z dieťaťa je veľká dáma, on kráča 8 míľou. Keby ma len jedno prianie znelo byť, nech môže vrátiť čas a všetky veci inak urobiť. Chcel by jej dočítať jej knihu, do postielky uložiť, svoju dceru zjať do náručia a nikdy nepustiť. Zlato, učíš sa, prosím, neplač